táto produktová línia, aj keď nemám rád žiadne delenie, ale toto prišlo u mňa tak nejak veľmi, veľmi jednoducho, že potreboval som a cítil som potrebu odčleniť určité vína a povedať tým ľuďom, že sú niečím výnimočné, jedinečné, zaujímavé a začalo to samozrejme s Zuzkyným Pinotom. Takže tá produktová línia alebo rad vín Limited vznikol len vďaka Zuzkymu Pinotu, lebo to víno bolo pre mňa jedinečné od začiatku. Tým, že to bolo špičkové hrozno z Čajkova, z vulkanickej pôdy, bola to pre mňa taká výzva urobiť niečo nové. Nebol to región, ktorý nám bol až taký možno blízky. No a výborné hrozno od výborných ľudí, od Muraňovcov z Čajkova a potom to víno má neskutočné parametre, ten bobulový výber, čiže vysoká cukurnatosť hrozna, krásne prezreté hrozno až jemne zosušené, zhrozienkovatené. Veľmi malé množstvo pre mňa, bolo toho necelé 2 tony, vyrobili sme z toho iba ledva 3 500 litrové súdy, alebo teda niečo cez 2 tony hrozna dohromady a boli iba 3 novúčičké francúzske báriky toho 500 litrové. Tak som tak cítil, že tak toto víno by som mal niečím ozvláštniť v mojej produkcii, tak ma napadlo, že urobíme víno pod zvláštnou etiketou, ktorého bude vždy málo, vždy bude v limitovanom množstve, tak z toho vznikol aj ten názov Limited, aj keď tých produktových línií vín je viacej možno od niektorých vinárstiev, ktoré tiež to limitovanie množstva do toho pretavia, do toho názvu. Ale u mňa môj kamoš Janko Cimra zasa, ktorý mi robí dizajn, to veľmi pekne ozvláštnil a máme to Limited urobené ako Limit a Ed s bodkou ako Eddie Did, vinárstvo vydalo, čiže má to aj nejakú svoju myšlienku a sa mi to veľmi páčilo. No a odlišia to ľudia na trhu, jednoducho tá etiketa je v úplne inej samostatnej farebnosti, je strieborná. Dominantou je opäť úponka viničová, ktorá sa nachádza aj na iných etiketách, ale tu je tá farebnosť práve strieborná a vždy každé jedno víno dostáva svoju vlastnú farebnosť, záklopky, ktorá je komplet cínová. Chceme tým každému povedať, že to víno má pre nás veľkú váhu, osobitosť. Pretaví sa to na budúci rok aj do samostatných fliaš, ktoré budú iné ako všetky ostatné, ktoré máme. A to je taký poznávací prvok. Zatiaľ je tých vín málo a nich nikdy veľa nebude v tej línii. Bude tam iba niečo, čo ma niečím veľmi zaujme, tak jak Zuzkyn Pinot je víno, ktoré je venované ľuďom, ktorí ma naučili a priviedli k tejto odrode, naučili ma to víno popíjať a preniknúť k tej odrode a ja sa snažím vyrábať teda Pinoty každoročne, lebo tá odroda je nesmierne zaujímavá. Tak aj biele víno v prvom limitovanom prevedení je práve z Pinotu, tentokrát je to Pinot Gris, čiže rulandské šedé, ktoré opäť pochádza z Jasovej Prístrekovej, čiže opäť to nie je víno z Malých Karpat. Toto je zasa vec ročníka a klimatických podmienok, čiže opäť v tejto ročníku 2015, ktorý bol vynikajúci, veľmi teplý, s dostatkom slnka, úplne, že wow, ale malo to zase jeden háčik, lebo nám vinárom nič nevyhovuje. My sme taká zvláštna kasta a zase to prílišné teplo nás hnalo k tomu, že pozbierať hrozno, hlavne biele, čo najskôr, aby sme nemali príliš vysokú cukornatosť a dostatok kyselín, lebo tie kyseliny sa veľmi rýchlo v tom ročníku z hrozna predýchávali. Tak práve tento Pinot Gris sme zozmerali už relatívne s vysokou cukornatosťou, 24 kg cukru na 100 litrov muštu. No a som sa rozhodol, aby tam nebol príliš vysoký alkohol, že tam zastavíme kvasenie a urobíme z toho prírodne sladké víno. A vždy tých sladkých vín mávam jedno, maximálne dve. A práve tento Pinot Gris od začiatku, ako sme zozberali hrozno, bolo veľmi teplo, presypali sme bedne suchým ľadom, aby to hrozno sa nám nezohrialo, kým príde na spracovanie. Spracovali sme ho a už úžasne voňal ten mušt vylisovaný, keď sme odkalovali mušt počas 48 hodín. No a potom samotný kvásny proces, keď sa rozbehol, tak ten krásny vnem, čo išiel z toho vína, tak to ma utvrdilo, že musíme s týmto vínom, keď to dobre dopadne, lebo vždy sa bojím, ja mám pri každej jednej oberačke ohromný strach a žalúdočné krče, aby to dobre dopadlo, lebo tomu sa hovorí, to je človek, to má možnosť iba zdediť, to je zodpovednosť a mať taký pocit, že ani jedno víno, ktoré spracujem, ani jedno hrozno, ktoré príde do pivnice, nesmie výjsť na vnívoč a pretaviť to do kvalitnej sedmičkovej fľaše je naozaj veľmi zložité, lebo je to prírodný proces, prebiehajú tam
zmeny biochemické a to víno nie je len niečo veľmi jednoduché, ale ten proces je zdĺhavý a komplikovaný, takže mám vždy k tomu taký veľmi, veľmi pokorný prístup a vždy sa bojím. Pri každom víne sa strašne bojím. Najviac to cítia chalani, ktorí som robil, stále som nervózny a pobehujem, takže u tohto vína som sa len bál, aby to dobre dopadlo, lebo ten priebeh už toho kvasenia bol perfektný. No a chvála Bohu, dopadlo to veľmi dobre. Opäť víno na dlhšie zrenie úplne bez problémov. No a v limitovanej edícii tým, že má aj vyšší zvyškový cukor, má 33 gramov zvyškového cukru, má ešte však dostatok kyselín, čiže svieže a to víno stále si myslím, že bude v tej fľaši gradovať a rásť k lepšej kvalite. Takže to bola taká teraz uzavretá vec v rámci tohto roka, nie ročníkov, ale v rámci tohto vinárskeho roka, že sa veľmi teším, že 3 vína máme v tejto novej línii a dúfam, že zákazníci k ním cestu nájdu. Tie vína nie sú najlacnejšie a veľmi si ich vážim, ale zároveň jedným dýchom chcem dodať tie isté vína, ak by si kúpili v zahraničí, myslím v tej istej kvalite, tak jej cena by bola krát 2 až krát 3. Takže stále tie naše slovenské vína nie sú také drahé, aj keď zaplatia za fľašu možno trochu viac, ako by chceli, alebo ako bežne očakávajú v slovenských obchodoch alebo vinotékach.